sa začne predstavenie Hlubínski vesmírni hrdinovia. Tak čo, ste pripravení? Do vesmíru bola zo Zeme vypudená obrovská 4D kocka plná zlých vlastností i duševného odpadu. Tá sa však postupne za pár mesiacov zmenila a zmutovala na ozrutnú, monštruóznu čiernu dieru, ktorá požiera celý vesmír a vťahuje do seba všetko vesmírne dobro, planetárne šťastie i všetky galaktické úsmevy. Hrdinu s veľkým H na hrudi a jeho asistenta s malým A trošku väčším H na hrudi, aby silou svojej sily odvrátili vesmír od istého konca koncov. Koniec koncov, to sú oni. Hrdina a jeho asistent v plnej sile. Čierna diera ich vyplúva v leveli číslo 1 na planéte oživených spomienok. Doprava! Ja si skôr myslím, že doľava. Povedal som doprava, tak letíme doľava. No, dobre, mne to je jedno, keď doľava, tak doprava, ako poviete. Vy ste tu šéfe. No veď preto. Pristávame. Už nie je neskoro. Nikdy nie je neskoro. Tak, asistent, hrdinu, prosím ťa, choď sa porozhliadnuť, kde sme to pristáli. Čo je toto za čudesnú planétu? Šéfe, my sa to ale vôbec nepoznáva, no. Najlepšie urobíme, keď sa zbalíme a pekne krásne pôjdeme naspäť domov na Zem. Á, to určite, už keď sme pristáli, ja, najväčší hrdina celého vesmíru, že? Tak, vieš čo, choď ešte raz, ti hovorím, a preskúmaj celú planétu, pretože chcem vedieť, čo tu žijú za potvory. Show!